Druhý najstarší hokejový turnaj v Európe, Tatranský pohár, začal písať v piatok svoju 77. kapitolu. Domáci usporiadateľ HK Poprad si tentokrát pozval extraligových rivalov a vo svojom prvom večernom zápase hostili Kamzíci Liptovský Mikuláš. V závere prípravy na novú extraligovú sezónu zvolili popradskí hokejisti previerku v podobe 77. ročníka Tatranského pohára. Na úvod v piatok skrížili hokejky s Liptákmi. Diváci sa už Kamzíko nevedeli dočkať, no ako prvý sa presadil Liptovský Mikuláš. Zo skrumáže v 15. minúte vydoloval puk Vladimír Vybíral a bolo 0-1. Ešte v tej istej minúte ale Popračania stihli vyrovnať. Strelu do klbka tiel skúsil Branislav Ligas a prepadlo to za brankára Fitzpatricka. V druhej tretine domáci ožili a pomohli im vpredu aj presilovky. V 29. minúte strelu Koskyho Fitzpatrick neudržal a Mike O'Leary dorazil puk na 2-1. Kamzíci postupne preberali iniciatívu do svojich rúk a odmenou bol tretí gól v sieti Liptákov. Postaral sa oň v 32. minúte z ľavej strany Cole Kolský. Hneď na to hrali bielomodrý presilovku a bleskovo ju využili. Pobuli v útočnom pásme vypálil o minútu neskôr Matej Giľák a vyhrávali sme rozdielom troch. Liptáci znervózneli a nechali sa naďalej vylučovať. V ďalšej početnej výhode nabil Kejlov Orinovi Sentasovi a ten v 34. minúte upravil už na 5-1, čím vyhnal Fitzpatricka z brány hostí, kde nastúpil Filip Surák. Za daného stavu sa zápas prakticky len dohrával, no Kamzíci dokázali skórovať aj v oslabení. V 52. minúte ušli dvaja na jedného, Kolský s Markusom Suchým a druhý menovaný parádne zavesil. V závere sa začalo iskriť a z presilovej hry v 55. minúte ťažili Liptáci. Z uhla vystrelil Max Gerlach a potečí sa puk zatrepotal za brankárom Vajom. Tým bol gólový účet uzavretý. Prvý hrací deň máme teda za sebou. Po tom, čo Košice porazili Michalovce 3-1, Poprad zdolal večer Liptovský Mikuláš 6-2. Pomalý začiatok, bolo vidno, že to je stále príprava, veľa chýb, taký hokej trošku chaotický. Ale postupne sme sa do toho dostali, myslím, že striedanie po striedaní to bolo lepšie. Druhá tretina bola výborná v náš prospech, tam sme dali neviem ani koľko gólov. A tretiu tretinu sme vlastne odohrali iba, zabíjali sme tú hru, nedávali im nič, nekazili hru, jednoduchý hokej. Každý turnaj chceme vyhrať a tento Tatranský pohár možno ešte o to viac, že je doma. A myslím si, že sme urobili prvý správny krok. Každý z nás sa na to už tešil, nevedeli sme sa dočkať a som rád, že prišlo aj celkom dosť ľudí, bolo ich počuť a tešíme sa na ďalšie zápasy a na ligu. V sobotu sa Popračania stretnú rovnako o 19. hodine s Michalovcami.